Ja z hľadiska výtvarníka pre mňa je tvorivosť známkou toho, že som stále pri zmysloch. Myslím si, že je dôležité, aby človek sa vedel vyjadriť. To, čo považujem za tvorivé, by malo vychádzať z nejakej zvedavosti a otvorenej mysle a z radosti vlastne, že bez ohľadu na ten výsledok, už vôbec to, že tvorím, je vlastne fascinujúce. Tvorivosť je potreba človeka, ktorá nevychádza len z toho, že by bol profesionálnym výtvarníkom alebo že by sa vyskytoval v umeleckých kruhoch, ale naozaj je to nejaká osobná potreba niečo pretransformovať zo svojho vnútra von. Ja považujem túto súťaž za veľmi potrebnú. Myslím si, že v spoločnosti by malo byť miesto jednoznačne pre vyjadrenie sa kreatívne kohokoľvek. Myslím si, že to poňali veľmi individuálne a autenticky. To je, ako sme sa aj spoločne zhodli a vyjadrili. Za mňa, ja sa teším z tohto ročníka. Určite by som odporúčila sa sem prihlásiť. Hoci si myslím, že by sa nemalo súťažiť, lebo ja nie som taký ten súťaživý typ. To, čo si myslím, že je výborné, je, že sa môžu tí ľudia navzájom porozprávať, kontaktovať, tak sa posúvať ďalej. Ale je to určite skvelé, že môžeme vidieť tie veci a môžeme ich zdieľať s inými. Tvorivosť je podstatná a dôležitá pre človeka ako dýchanie a je potrebná preto, aby nezakrnel. Je dôležitá pre nás všetkých, aby nám prinášala krásu do sveta, aby nás obohacovala vyjadrením iných ľudí a rozmanitosťou. A je dôležité, aby sme si ju zachovali, lebo umenie je proste krásne, takže nám ho treba.